Takže, čaute babi, ja som sa rozhodla natočiť pre vás nejakú tú videovýzvu, ktorú som vlastne aj spomínala na našej stránke. Chcem vlastne, aby ste začali trošku viacej makať. Momentálne pôjde o ľahkú výzvu, postupne sa to bude stupňovať. Dneska si dáme niečo statické, a to práve na našom bar, ktorý je taká tá hlavná pomôcka pri workoute. A uvidíme, ako to zvládneme. Potom budeme mať nejaké tie dynamické časti a tak ďalej. Táto bude prvá, ľahká, pokiaľ nebudete zvládať, zoskočíte, nič sa nedeje, ale chcem vidieť natočené videá. Takže, ideme na to. Minúta, ale nad hmatom, hore, OK? Babi, hore nohy a len visím. Môžeme? Poď. A len kľudne visíš. My tu máme škaredé počasie, neviem ako u vás. Nám tu stále prší, máme mokro, blato. Ale v každom počasí dá sa nacvičiť. Trošku sme aj dneska zmokli. Takže pokiaľ nebudete už vládať, že sa vám budú otvárať ruky, kľudne si nadskočte. V pohode. Niekto môže dať aj nohu dole, ja tam nedám nohu. Ja sa chcem prekonať. Stop. Tak. My vraj máme stop. Ruky mi to neodtrhlo, mám ich celé. Všetko je v poriadku. Takže, babi, zvládnete to aj vy, len sa trošku posnažte. A keďže chcem motivovať všetky dievčatá na celom Česku a Slovensku, tak niekto s tým začať predsa musí. Takže nominujem 2 dievčatá z Česka a 2 dievčatá zo Slovenska. Zo Slovenska to bude Zuzka z Košíc a Dianka z Trnavy. A z Česka to bude Lea a Euka, ktoré som sa poznala na kempe a sú to super baby. Takže, babi, naozaj sa teším, chcem vidieť super videá a ukážte chlapcom, že na to máme.